Podmienky prijatia na štvoročný študijný odbor sú štandardné v zmysle zákona, na bilingválne štúdium rovnako v zmysle zákona, ale vyžaduje sa test študijných predpokladov, čo vlastne znamená overenie nadania toho žiaka, ktorý sa uchádza o toto štúdium. V súčasnosti je veľmi dôležité ovládať minimálne jeden cudzí jazyk, okrem našho materinského jazyka, keďže ovládať cudzí jazyk nám pomáha lepšie sa uplatniť v pracovných pozíciách alebo sa dorozumievať aj s inými osobami. Túto školu som si vybrala kvôli tomu, lebo je tu veľmi dobrá úroveň anglického, nemeckého jazyka a zároveň je tu aj posilnené vyučovanie prírodovedných predmetov, čo si myslím, že v súčasnosti, keď sa chceme uplatniť na pracovnom trhu, tak je to dosť dôležité. Na škole máme tiež 5 robotických stavebníc Lego, z ktorých jednak vedia deti robiť robotov a vedia ich programovať na hodinách informatiky, ale zároveň na fyzike si hovoríme princípy, na ktorom to funguje. Máme na základe čidiel, ktoré majú tieto súpravy v sebe, možnosť urobiť napríklad solárne autičko, slnečnú elektráreň, veternú elektráreň a teda skúmať aj takéto zdroje energie. Žiaci majú možnosť vytvárať pomocou tých tabletov aplikácie na Android, ktoré potom môžu využívať aj doma, alebo môžu proste nahrať to aj na market a propagovať vlastnú aplikáciu. Čo sa týka vyučovania cudzích jazykov, na bilingválnom štúdiu vyučovanie prebieha v angličtine. Od 2. ročníka majú žiaci 4 predmety v anglickom jazyku a čo sa týka cudzích jazykov, tak sa okrem anglického jazyka vyučuje nemecký jazyk. Každoročne mám možnosť zúčastniť sa English Weeku a podstatou tohto týždňa je vlastne, že prídu k nám lektori z anglicky hovoriacich krajín a máme s nimi možnosť rozprávať sa po anglicky a mať nejaké aktivity s nimi. Naša škola sa zapája do tradičných predmetových olympiád a športových súťaží. Čím sa snažíme byť výnimoční, je zapájanie sa aj do iných programov medzinárodného charakteru. Napríklad sme jedinou školou v Nitrianskom kraji, ktorá získala medzinárodný certifikát zelenej školy, najrozšírenejšieho medzinárodného programu v oblasti environmentálnej výchovy na svete. No a pýchou našou je napríklad to, že sme od roku 2011 akreditovaným testovacím centrom pre certifikát ECDL a naši žiaci majú možnosť bezplatnej certifikácie a získania tohto počítačového vodického preukazu. Srdečne pozývame všetkých deviatakov na Deň otvorených dverí, ktorý sa na našej škole koná niekoľkokrát do roka, v novembri, vo februári a v apríli. Tešíme sa na to, že budeme môcť zodpovedať všetky otázky priamo na mieste v našej škole.